Dovolenková sezóna práve začína, slnko hreje a možno ti v hlave behajú myšlienky, ktoré nie sú len o tom, kam si zbališ všetky tie veci do kufra. Možno práve riešiš, či vôbec ísť na dovolenku, keď tvoj spánok poslednú dobu tak štrajkuje. Ahoj, toto je tvoj spánkový kompas. Moje meno je Sandra Landl a prevediem ťa cestou od nespavosti až k pokojnému a plnohodnotnému spánku. Odovzdám ti všetky moje skúsenosti a znalosti, ktoré som sa počas svojho života s insomniou naučila. Vitaj a som rada, že si tu. Poznám ten pocit, tešíš sa na nové miesta, oddych, more, ale v žalúdku cítiš uzlík, lebo nevieš, čo to spraví s tvojim spánkom. Možno sa bojíš, že si dovolenku ani neužiješ. Samozrejme, niekedy, keď sa v noci prehadzuješ, je ráno všetko náročnejšie a obavy rastú. Rada by som ti však vniesla do dovolenkového modu viac pokoja, pohody a nádeje. A ja sama som si tým prešla, spánok bol pre mňa veľká téma. A keď sa blížila dovolenka, často som premýšľala, či do toho ísť alebo radšej ju odložiť. Doma som mala svoje rituály, svoju posteľ, svoj vankúš a predstava, že budem spať niekde inde, ma dokázala poriadne vyhecovať. Niekedy som mala chuť zostať proste doma, ale vedela som, že by som bola na seba totálne nahnevaná. Išla som a aj keď boli prvé noci ťažké, uvedomila som si, že život sa deje práve teraz. A nespavosť je len jeden z prechodov, ktorý viem zvládnuť. Možno aj ty odratávaš dni do dovolenky, možno ešte váhaš, či to riskovať, alebo si už povedala nie a mrzí ťa to. Nech je to akokoľvek, je to úplne normálne. Veľa žien bojuje s tým, že keď sa mení prostredie, prichádza neistota a obavy. Čo ak sa tam vôbec nevyspím? Čo ak nebudem vládať a pokazím celú dovolenku? Čo ak mi tam príde zle alebo niečo? Čo ak? Dovolenka však môže byť aj obrovskou príležitosťou na rast, odvahu a nové zážitky. No ak sa predsa len rozhodneš neísť na dovolenku, lebo cítiš, že to tak teraz potrebuješ, je to úplne v poriadku. V žiadnom prípade si to nevyčítaj. Je to ako keď zrušíš plány kvôli chrípke alebo niečomu podobnému. Tiež to nebudeš do nekonečna riešiť a vyčítať si to, no nie? Problém je, až keď začneme systematicky rušiť plány len zo strachu, že sa nevyspíme. Lebo zvyk hovoriť nie potom učí náš mozog, že neznáme je nebezpečné a každá ďalšia príležitosť sa môže zdať hrozivejšia. Ale aj keď si už dlhšie nerobila veci, ktoré ťa tešia, nikdy nie je neskoro prelomiť bariéru strachu. Každý výlet či víkend mimo domu je príležitosťou naučiť sa niečo o sebe. Úzkosť pred výletom a novým prostredím je úplne normálna a bežná. Tvoj mozog je stroj na prežitie a keď cíti neistotu, snaží sa ťa ochrániť tým, že vyvolá obavy. Väčšina žien opisuje pred dovolenkou mravenčenie v bruchu, nervozitu alebo strach, že spánok bude katastrofálny. Veľa z nich sa teší, ale boja sa, že budú unavené a pokazia to aj rodine. No ak sa predsa len odhodláš, možno zistíš, že to nebolo až také zlé a že si dokázala žiť úplne dobre aj na dovolenke a napriek nespavosti. A možno ani nebudeš spať zle, no kto vie. Dôležité je, ak cítiš úzkosť, prijať ju ako prírodzenú súčasť nových zážitkov a netlačiť ju preč. Netreba s úzkosťou bojovať, ani sa za ňu hanbiť. Skús ju vnímať ako niečo v duchu. Je v poriadku, že sa bojím? Robím predsa niečo odvážne. Možno si myslíš, ak sa nevyspím, celý deň bude zlý. Ale aj ľudia bez nespavosti mávajú horšie noci na dovolenke. Je normálne, že tam spíš inak. Aj keby si bola v noci bdelá, stále môžeš mať krásne zážitky. Život sa nedieje len po dokonalých nociach. Tiež už vieš, že aj doma máš niekedy zlé noci a zvládneš všetko, čo treba. Príjmi, že nevieš, ako sa vyspíš. Nikto to nevie. Ani tí, čo spánok nikdy neriešili. Možno bude spánok horší, možno bude lepší, než čakáš. Osloboď sa od toho zbytočného tlaku na dokonalý spánok a dovol si len proste byť. Čím menej budeš tlačiť na výkon, tým ľahšie spánok príde. Ak ťa na dovolenke chytí úzkosť, môžeš mať taký svoj plán prvej pomoci. Priprav si veci, ktoré ti robia radosť, slúchadlo s obľúbenou hudbou, napríklad knížku, ktorú máš rada, alebo vec, ktorá ti nejakým spôsobom pripomína domov, ak to potrebuješ. A už len vedomie, že máš svoj malý rituál, môže priniesť takú väčšiu pohodu. Ak nemôžeš spať, nemusíš sa za to vyslovene preklinať, snáď len to nie. Fakt nie.
Každá z nás môže reagovať inak. Žiadna odpoveď nie je univerzálna. Hlavné je neobmedzovať svoj svet len kvôli nespavosti. Každý krok mimo komfortnej zóny, ktorý spravíš, je dôkazom tvojej sily a odvahy. Ak pôjdeš na dovolenku a spíš dobre, tak super, paráda. Prekonala si strach a zistila si, že to zvládneš. Ak pôjdeš a spíš málo, aj tak je to v poriadku. Ukázala si, že spánok ti nebráni žiť život, ktorý je pre teba tak dôležitý. A horšie noci môžu byť súčasťou aj krásnych príbehov. Chcem ti len povedať, že aj dovolenka môže byť momentom, kedy zistíš, aká si silná. Dôležité je žiť život, ktorý chceš práve teraz a nie ten, ktorý ti dovolí nespavosť. Čím viac sa zapájaš do vecí, ktoré ti dávajú zmysel, tým viac nespavosť ustupuje do úzadia. Nečakaj na lepší spánok, kým začneš žiť. Práve tým, že sa pustíš do života, sa spánok často zlepší po tej ceste. Spánok je len časť života, nie jeho stredobod. Aj keď spíš menej, môžeš prežiť krásne dni a tvoriť si spomienky, na ktoré budeš hrdá. Čím viac sa vrátiš k veciam, ktoré ti nespavosť vzala, tým rýchlejšie si vezmeš život späť do svojich vlastných rúk. Tak ti prajem, nech je táto dovolenka alebo akýkoľvek malý výlet tvojim krokom k väčšej slobode. Nezáleží na tom, ako budeš spať. Záleží len na tom, ako sa k sebe budeš správať, keď to bude náročné. Buď k sebe preto láskavá, oceň každú svoju odvahu a nezabudni, že život je tu a teraz, nie až keď bude spánok dokonalý. Držím ti palce, uži si dovolenkové dni naplno, nech už vyzerajú akokoľvek. Si silnejšia, než si myslíš a zaslúžiš si žiť život podľa seba. Prajem ti ešte krásny deň a nádhernú dovolenku. Počujeme sa aj na budúce.